Poď sa pozrieť, čo si dostal. Ideme pozrieť. Poď sa pozrieť, čo si dostal. Timur, no poď, Ježiško chodil. Ideme pozrieť. Poď. Poď. No zober ho na ruky, mami. Poď. Poď sa pozrieť. Jej. Aha. Pozri. Poď sem, Timur, pozri Ty sa. človeče. Čo tam máš? Timurko. Pozri, čo si ty všetko dostal. Tam. No poď sa pozrieť, Timurko. Jak mu ho Marek, rozsvietime. zasvieť. Avia. Kde je Avia, Timur? Joj, no chuďa, malé ani nevedel o tej tme. Gól. No. Čo si to dostal? Auto No a s týmto, máš. keď kopneš aj do televízora. To nie, auto. Tatinko to potom vybere. A kde máš Aviu? Avia. Timo. A čo tam ešte máš? Auto. Auto. No tatinko ti vyberá auto, Daj. no. No. Daj, vybereme, daj. Tak mu ho vyber, nech sa pokochá. Daj. No. Čo to máš, Timur? Kto ti priniesol gól? Ježiško? Auto. No. Autíčko. Auto. A kde máš ešte Aviu? Kde je Avia, Timur? No. Auto. Počkaj, čertisko. Tam ho dajte k onému. Ešte vedia, to potom tam dáme, odfotíme ho. Čo to máš? Auto. Jak to tam všetko pochytal? Máš, Tinko, počkaj, to musíme Ty, ale ako vieš, že to je o tom? Auto. Ako ty vieš, že to je o tom? Ty čert malý, no počkaj, takto z boku. Timur. Oni nám to zabalili. Ježiško to zabalil tak. Ale ako to vieš, že to je práve o tom, Tak Ježiška. že to je nové? Tak som myslel. Ježiška nám to zabalili. Pozri. Čert malý. Ale že vieš, že to je A nové? kde máš ešte ďalšie autičko a ešte máš iné veci? No, to je teraz najdôležitejšie. Nie. No super. Tuto jak jeka, aha, takto keď Ja dostaneš. tu teraz natáčam, takže to bude natočené. Sa mi baterka zabíja. Daj, tato. Ale dám. Dám. Vydrž ty len. Jeď, no toto ja tam do toho čumí. Jež ušiel mi. No pozri. Timur, ukáž auto, Ukáž jej. maminke auto. Ukáž mame. No dobre.